Čus Bus Kaktus a ja vás vítam u prvého dielu z Dragons. A som tu s Paštekou. Kusák! A ideme do arény. Ideme do arény. Aréna. Ja som už niekde. Jej, kostol. Poď sa modliť. Okej. Poď sa modliť. Ideme sa modliť. Pašteka. Ja tu budem za okienom. Halleluja. No. Idem sa modliť. Počkajte, môj. Farár Ale ide. prichádza do kostola. Tam. Vítejte pri dnešnej kazni. Čauko. Netreba sa Predtým si bol vtipnejší, dobre. Oh, motherfucker, yeah! Idem kúkať na perného speváka z okna. Som videl. Mám krompač, Tomi. Mám krompač. Tak? Hej. Aha, ja už viem. A ja mám to krompač, či fake. Zabugujem celý server, kokos. Pozri, ten krompačík fake není. Až si to pohnem. Tomi, koľko kola si dneska zahráme? Pašteka hovorí, že si zahráme také 2-3 kola. 2-3 kola. Je to len prvý let's play, takže len 2 kolečka. Kolej. No, 4, 3, 2, 1. A je to, ide. Ježiši, mám také lagy, keď neviem, čo ide. A ja. What the fuck? Ja mám kaplam na ma. Asi farár vám za chvíľu zomre. Ježiš, to sú jak veľa, to sa len začalo kolo. Ježiš, prečo museli nám zničiť? Trošku teraz sekala Ty do... komore! No kto je tam hore? Náš, on je na kríži. Hej, on zomrie. Zomrie. No čauko. No, som hovoril, že zomre. Nemá tam more chodiť na kríž, na svätý kríž sa nehodí. Sa nemore pod písku a Ježiši! Ježiši! Kde si? Oh my... Si mŕtvy? Však na mňa, ja som také jumpy skákal, jak jumper, more. Jump jak jumper. To je normálne rím. Jump jak jumper. Farár vám asi... Nie! Farár žije! Maria, ty ešte žiješ? Pašteka. Farár žije! Farár žije! Ja som farár, bo ty si neslúžil omšu. Vyhral som! Ej, super, no poď. Až petardy ti to strieľa. Ešte by som mal teraz... Tebe strieľa petardy, ty si... Aj. Ja som Shakira. Ja som Shakira, tak preto po mne. Ja som vzácný Dúfam, že na čo host. vidia moji fanúšikovia. Nočná mapa. Noči Tomi. No? No, zahráme si nočnú hru. Nočná hra, Tomi, chceš nočnú hru? Pašteka, nechceš nočnú hru? Ja tu obedujem. Ňom. Ňom. 18 plus. To mi drak. Čekaj. Ja nič nevidím, musím sa ísť na ojesť. Som videl len. Radšej ostaneme tu. No, Paštika, poď. Ježiš, tu je taký múdr. Kde si bridge? Tomi, prasiatko, Je idem. Tomi. Prasiatko Pepina. Múdr, Tomi. Prasiatko Pepina, idem zabiť. Prasiatko Pepina. Rýchle, krič. Drak. Už sa po teba asi nedostanem. Ty si mŕtvý? Po mne ešte nikto nezautočil a ja tu kempím, jak pále. Dobre, ale ja sa nedostanem fakenúť, lebo už trošku viac zdemolovaný most. Ale keby som to jumpol, tak by som to aj dal. Ňom. Tomi, mohol si mi spraviť obed. Tu je tiež kostol, svätý kostol a krajší. More farár. Pomoc! Pane, zajde farár more. Rýchle. Halleluja. Si tu, Tomi? Halleluja. Hej. Voliče, tu nič nevidím. Ježiši, ja som na moste, nie? Si dám bridži. Počkaj, tamté kolo ja som vyhral sám. Som tam bol. Konečne. Uhuu. Ježiši. Ja som jeho tento
Ja som... What the... Počkaj, ja som to ten, jak sa volá? Kostelník. Nie Distrangini. Ježiši, ne. Teraz pôjde na motor. Už zomrel ten tu. Nie. To už bude asi posledné kolo, sa dá nám to ešte jedno. Ako ty chceš. Ešte jedno si zahráme, ne? Ešte jedno, určite. Teraz idem super skok. Alebo toto. Čo? Alebo toto je posledné, nechám ľudí prekvapiť na úplne nových mapách. A prečo to píše, že... Posledné kolo, môžete sa rozlučiť. Je tu Lucipo v YouTube, neverím, že to je ona. Hej, kočka tu. Takže ďalší let's play bude mať asi 8 hry aj viac, ale to ešte natočíme zajtra. Takže nemusíte sa ničo obávať. Čak on ani Minecraft nevie hrať. Pozdravujem. Sorry, mám ju rád, ale neviem hrať Minecraft. Ženy nevedia hrať Minecraft, to sú proste lámy. Nič nevedia, oni nevedia hrať ani nič proste. Oni sú proste sprosté. Ja som raz hrala a Milešu na teba dala žena. No dobre, no tak ale to mala kilavru, hej. Jasne. Mala kilavru, hej. Jasne, som videl, nemala nič. A plus bola adminka ešte, vidíš, no. Ty nie si admin a ženy sú adminky. No, takže my sa s vami rozlúčime. No, pašteka. Iba ja ešte žijem. Tak sa zabij. A tu je sponzor. Sponzor z programu Markíza. No, tak ja sa idem asi samo rozlučiť. Ja už idem. Ja už viem. No pašteka, zabij sa, ja nemám tu celý deň. Tu som, kde si? Tu. Kde si, ty policajt? Ja som tu a tam si, poď. Ja šľapnem políti, ticho. Poď tu. Nad tým ešte sa rozlúčime, takže to bolo z nášho Dragons videa všetko. Dúfam, že keď sa vám video páčilo, dajte like a koment pre pašteku, spravte, lebo je chudoba. Dajte mi koment. Dobre, tak čau. Čus bus kaktus.